Povedala som, že už s tebou nikdy nechcem hovoriť. Počkaj, počkaj, neskladaj. Chod dolu. Čo? Kam dolu? No dole máš prekvapenie. Serus, serus. A halo? Ticho, ticho, to som ja. Nekrič. Nič ti nezrobím. Ty si sa zbláznil? Zase chceš skončiť s rozbitým nosom? Co, a prečo by mi rozbijali nos, keď je mier? Aký mier? Všeho mier. My máme náš tovar, vy máte vášho Jerguša a teraz sa môžeme normálne stretávať. Nemusíme sa skrývať. Ale aj tak by sme mali byť opatrní. Hej. To čo robíš? Tak romantika, nie? Je tam niekto? To som ja, mami! Tak, tu máš. Brinky mi takedy. Pozor, je nabitý. Serus, serus. Serus.